Dobre, tak dneska vás tu zdravím od nového videa. A dneska to bude, chceme získať aspoň jeden ender. Chceme sa dostať do nedru. Tak ideme. Dobre, pozriem záhradku, ako sa na tom má. Dobre, zatiaľ. Pozriem, čo mám u seba. Fúha. Zoberiem si iron krompáč radšej. A idem sa pozrieť asi dole. Čo tam bude. A zatiaľ, čo idem dole, dajte odber aj like. A radšej sa vrátim. Pre vedro. Vody. Chceme získať nedrít. Nie netherite, ale obsidian. Pardon. Toto. Poľava, tak toto vykopem. Potrebujeme získať, chcel by som takých 16 získať. Nech zvládnem urobiť portál. Skúsime sa ísť pozrieť aj tam hore, že či bude láva. No a tu je láva, tak idem tam. Dám sem piesok si. A áno, prečo to nejde zobrať? Prečo to nejde? Asi to je ďalej, chcem to tu, vykopem to tu. Musím to tu vykopať, že áno, je to ďalej. Nejde to tu. Dobre, zobral som to, strihal som to. Dobre, idem hore. Idem sa pozrieť. To ide, dobre. Fajn. Idem sa vrátiť hore. Sem si položím kameň. A idem. Tu som, na schodoch už. A som tu. Dobre. Zoberiem si krompáč a idem sa sem pozrieť, ako to tu pokročili s týmto. Čo majú v čestkách? Tu nič. A v druhej akože majú to aj dobré veci, no. Dá sa povedať dobré veci, no. Ale chcel by som nájsť v tomto dieli aspoň také 3 diamanty. Ja. Nič tu nie. Zoberiem si melóny, nech mám čo jesť. Potrebujem sa vyhýlovať. A rozmýšľal som, že by som urobil diel na nejakom serveri, ale neviem ešte, to je na pláne zatiaľ, ale len rozmýšľame. Tak neviem, ale môžete sa tešiť, lebo teraz chcem vydávať viac videí. Sem si dám. Teraz tu nie je svetlo. Dobre, ide to. Fajn. Tu niečo ide. Čo tu? Zastávam to tu. Je tu iron, tak si to chcem vykopať. Idem dole. A tuto skúsime nájsť nejaké lávové jazero, alebo no, tu je láva, to si zoberiem. Jaj. Prečo? Túto lávu si zoberiem. A do vody. A položím mu sem a prečo to nejde? Musím to dať asi nie do vody. Musím to dať do vody. A vykopem si ten obsidian. Už mám 4 obsidiany, s týmto 5. Ešte nejakých 11 by som potreboval. A bude to... Môžeme ísť urobiť portál. Čo tu majú? Čo tu urobili? Aha, yes. Dobre. Dobre, už máme obsidiány. Nakopem si ich pár. Len... tu je láva. Dúfam, že som položil. Položil som vodu. Tak idem. Som si nakopal. Máme 16. Pýta sa ma, koľko mám, tak mu odpoviem, že mám 16. A ideme hore. A idem robiť asi portál. A chcem si aspoň 2 nechať, nech mám na enchanting table. Lebo našiel som aj diamanty. Ešte nie. No, chcem nájsť diamanty, ale neviem, či nájdem. Chcem nájsť diamanty, ale pochybujem o tom. A chcem sa ísť ešte tuto pozerať po jaskyne, že či tu náhodou nenájdem niečo.
lebo by som potreboval diamanty. Oho, hneď tu. Hneď vedľa diamantov položím. Také šťastie. Normálne šťastie. Ale veľmi veľké. No škoda, mohlo to byť viac, ale idem sa ešte pozrieť po jaskyne. Aj creeper. Pozor. Dobrá. A ďalšie diamanty. Ja mám také šťastie. Naozaj na tieto diamanty mám šťastie. Som ich dokopy všetkých dielov našiel 8. A to som bol párkrát v kejvke. A to je dosť diamantu na to, že som bol možno párkrát v kejvke. Si zoberiem lávu, nech môžem zabíjať príšery. Keď náhodou budú útočiť, sem pôjdem. Už som tu. A idem domov radšej, lebo idem už postaviť ten portál. A neviem koľko to bude trvať, tak sa snažím ten portál čo najrýchlejšie postaviť. Nech tam môžeme ísť čím skôr. Ale plánujeme ísť do Nedru až v ďalšom dieli. Nech to je troška napínavejšie. Dobre, idem tuto po schodoch. A idem to tu kopať. Dám si radšej predtým, pozriem, že čo treba na ten enchanting table. A idem to tu prekopať. Na ten portál. Ups, prekopal som sa mu do záhradky, toto zakopem radšej. Ale ideme. Dám tu takto 3, ešte jedno potrebujem vykopem. Nech môžem dať 3 a potom po bokoch 4. Alebo 3, neviem už. Ale asi 4, no. No. Tak toto ešte musím vykopať. Nech tam viem ešte dať. Dobre, ešte tam musím jedno, aby som vedel dať aj strany. Takto po stranách ešte musím dať. Nech to je pekné. A potom to ešte chcem zakopať. Neskôr nejaký diel by som to aj chcel nejako ozdobiť, len ešte neviem ako. Potrebujem nejaký plán vymysleť, že ako to ozdobiť. Len musím ho ešte vymysleť. Lebo nechcem tu mať takto len tak nejaký portál. A musím sa spýtať aj, musíme sa dohodnúť, že ako to postavíme. Musím si ešte robiť flint and steel. Nech to zapálim. Neviem, či mám iron, ale mal by som mať iron. Musím si ich spýtať, či majú. Toto je trápenie s týmto. Furt potrebuješ iron na niečo. Mám ešte 10, tak jeden si zoberiem. Ale idem ku ním, že či majú aj flint and steel. Flint and steel nemajú, tak si zoberiem iba flint. No tak idem si urobiť ten flint and steel. Zapalovač. A idem zapaliť portál, len si najskôr musím dať vypiec iron. To chvíľu potrvá. Zatiaľ, čo to robím, dajte odber aj like. A dopozerajte toto video do konca. Snáď 9 minút není veľa. No už sa to vypieklo sa. Dobre, dám si vypiekať mäso. Medzi tým ešte. Dobre, idem si to vykroftiť. No, už ho mám a ide sa zapáliť portál. Môžete sa tešiť, v ďalšom dieli tam pôjdeme a dajte odber a like a my sa vidíme u ďalšieho videa. Takže čau!